Ahojte v ďalšej časti Ženy v MLM alebo ako uspieť, ak si žena v network marketingu. Dnes sa budeme baviť o tom, bez čo to naozaj nepôjde. A to už sme sa bavili a naznačili aj predtým. Je to menu zoznam a oslovenie. Bez týchto dvoch aktivít vy sa nemôžete pohnúť, vy nemôžete uspieť, pretože nikto tuto za vás nespraví. Toto není proste nejaký kindergarten, teda detská škôlka, kde vám proste niekto to celé za vás vytvorí, spraví. Nie, môžete dostať manuály, môžete dostať tipy, môžete dostať nástroje, ale túto akciu, túto aktivitu potrebujete vykonať. Takže ak nie ste s tým stotožnení, tak choďte preč odtiaľto, ale zase vravím, druhá vec, a všetko sa dá naučiť. Všetko sa dá naučiť, tu nemusíte byť talentovaní, tu nemusíte mať certifikáty zručnosti, ale len chuť učiť sa, chuť raz a chuť dokázať niečo, čo bežne ostatní ľudia nedokázali, mať život, ktorý ostatní nemajú. Takže ak toto v sebe máte, tak sa nezdávajte, poďte na to, lebo v ďalších videách vám už presne ukážem, čo ako hovoriť. Čaute.